Normálne neverím. Taký úspech mala prvá časť, že normálne druha sa točí. Neverím! Káčerové úžasnou až zem praská. Taký máme všetci zon. Raz ten, raz tá. Tu býva možné, smiešné aj hrozné. To vie, Káčerové je niečo nové. Čo je nové, pohotovo povie. Drámy bez zábrany, tu striehnú za dverami. A čistý med je to celkom na plač. Občas sa zasmeje slovkom kač, kač. V tomto našom Káčerové je každú chvíľu opäť niečo nové. Káčerovo. No tak máme všetko nakúpené, čo nám treba vlastne na žemle. Aby som sa vyjadril k situácii, počasie je veľmi pekné, čo mne sa veľmi páči a je to dosť blahodárne na moju pokožku, ale tak aj na pokožku ostatných obyvateľov Košickej kotliny. A chcel by som ešte povedať to, že dneska budeme robiť burgery. Sice nebudem ich robiť ja, ale bude ich robiť môj kamarát William s Marekom. Ja budem len taký dozor, trošku jedno také srandičky porozprávam, ale aby som povedal, bolo veľmi ťažké, máme hodinu a pol sklz, bolo veľmi ťažké zohnať múku, nezohnať, ale poriešiť múku, ktorá je presne na tie žemle, ktorá sa nazýva T1000. Takže bolo to veľmi náročné, ale už to máme, všetko za sebou, máme hodinu a pol sklz, ale to nevadí. Na dobre sa čaká a vidíme sa na grilovačke. Ideme robiť šaj žemle na najhoršie sídlisko v Košiciach. No Marek, na Ťanovce. Dám si taký štipak s kajserkou, ktorú Marek upiekol, len teraz ju testujem, do ktorej pôjdu burgery. 200 g mäso, cheddar, sír, rukolka, jak Vilko hovorí, a aioli omáčka. Takže môžete vidieť do týchto žemlí. Ne, ale Marek robí teraz žemle. Tam presne, tam. To droždie som... Kámo, to sa nedá takto. Čak na ruky mu iba mierne, nech Marek nepomôže. Toto je ruka, to je 1500-ky Terminátora, s ktorou budem miešať. Toho ulovil v Prahe, kámo, jak Pokémona. A dnes nevarím ja, ale som sa prišiel pozrieť Marekovi domov, ako pripraviť žemle a potom večer budeme vidieť, ako William Ferčak pripravuje, Vilko pripravuje V.F. pripravuje mäsko. Dúfam, že sa mu to podarí. Dnes budem iba taký konzultant, jak sa hovorí. Ale len tak sa budem pozerať a vyspovedám trošku. Deti, nepíte kolo ani Pepsi, budete tuční. Takže cesto je v podstate hotové. Toto toč, kámo. Daj hlas, lebo vyvrátim stôl celý, kámo, rozbijem všetko. Daj hlas. Tá ľadu musí. Nedá sa. Daj. Tak toto je taký film, že rebel, kámo. Tam to sú jaké písne, kámo. Všetko hovorí, chápeš? Všetko hovorí. Terminátor je jeden vážny film. Herecké výkony, hudba, ikonické veci, ikonické. Ikonické veci, ikonické. Ukáž, pekná? Nemá tam nič. Tak takú má profilovú fotku. Tak to nepoznal. Aký sú? Taký zrania.
Čo sa stalo? Nič. Teraz sme rozoberali Javkovú tento dôveru v očiach. No na čo ste prišli? Keď nie je dôvera, to nie je nič. Bez dôvery sa nedá. Ale ani bez IQ. A v Davidových očiach je dôvera. V Davidových očiach je gotický klub, 3 hodiny ráno, 9 kg topánky a moč. Do zlatučka. No takže ideme robiť aioli omačku, ktorú použijeme na burger na základ. Nedáme žiaden kečup ani tatarsku, jak som to videl inde. A mali sme použiť estragon, ale použijeme rozmarín a tymián a uvidíme, čo to bude. Rukavice, ne? Tak sa pozri. Marek frajer, aj keď hraje SimCity na telefóne, ale je to frajer. No, veľmi som šťastný teraz. Tak hej, a ja. Ale šťastný budem, ak bude aj mäso šťastné. Keď to nebude šťastné, tak nebude nič šťastné. Keď je ryba dobrá, tak je ryba dobrá. Všetci meškajú, kámo, stále. Stále každý meška. Zničený som z toho, ja neviem, či to takto v reálnom živote funguje. Ale to je podľa mňa najväčší prúser. Keď niekto meška. Dobre, keď meškáš 5 minút v pohode, ale nie 2,5 hodiny. A chlapec má prísť na tetovanie a... Neviem čo spraviť, keď o 9 idem na dom a... Len tak o 8:30 vypnem stročík a sa postavím. Len tak bude tu roztetovaný. Meškať, stále musím čakať, už ma to nebaví. Dúfam, že vy diváci nemeškáte. A keď hej, to je dosť cez čiaru. To je dačo také, aké by ste išli na križovatku v aute s dodávkou od Vamexu a na križovatke by ste prešli do protismeru a ešte cez dve čiary. To je presne také, keď meškáte. To je proste prúser. 2 hodiny mešká. Prečo? Prečo stále mešká? Poviem mu, nech je tu na 5. Ona si má problém nielen s číslami, ale ešte aj s dochvíľnosťou. Neviem, či 18.00 je 17.00. Či to má nejakú tú podobnosť. 7 a 8. Viem, že 8 je za 7, ale tá... Nesas. Počul som, že stretávka bola o 5. A teraz Pali prišiel. Prečo ste dojesli pálenku, chlapci? Len tak ako kombo. Zdravím, ja som Filip Novák a sme tu na jednej nenormálnej chate u nenormálneho šráca a akurát pripravujeme jedno solidné mäsko na poctivé farmárske burgery. Môžeme vidieť, že je tu hovädzí krk, potom tu máme bravčové hovädzie pliecko a kurácie soté. Dobre, to je teplo z toho. Zhorí. Do východoslovenských železiarní došla veľká dodávka strojového zariadenia zo Sverdlovského Uralmašu. Vidíme, sa nám cibulka krásne smaží, za chvíľku pridáme trošku cukru, aby sa nám skaramelizovala a záverečná chuť je naozaj výnimočná. Máte sa na čo tešiť. Že sme na grilovačke zase, ako stále u Čauko Javko. A dnes sme robili burgery. Vilko pripravil všetko okrem toho. Marek, ktorý je tu v zábere, spravil žemličky. Ja som spravil na záchode toto. Sme donesli aj tento starter pack, terasky. To je presne to, čo Tomáš ukazuje. To je 04011 starter pack. A jeho vzorom je z Martinky Turca manžel. Ten, čo býval v Maringotke a totálne pil v kuse. A povedal, že na jednoplatničke dokázal spraviť segenínsky guláš. Akože trebalo by to aj s ním natočiť. A Martinke z Turca len nech odpočíva v pokoji doma. Palenka je nesaj. Takže ľudia, nepite, a keď pijete, iba s rozumom. Chcem vám poradiť, aby ste... Maďarul mondial. Nem rozumal piť... Máš nemeň múkodík. Buď piješ, alebo nepiješ, ale nepij. Nie s rozumom pij, vôbec nepij. Niečo povedať, že toto je možno, že moja posledná grilovačka tu s priateľmi.
a potom budem musieť odísť, ale keď sa vrátim, tak začnem zarábať na YouTube veľké peniaze. A tie peniaze venujem na gastronómiu, na rozvoj hudobnej kariéry ľudí mladých tu z 04011. A potom by som chcel ešte venovať aj niečo na zrušený PMU servis, ktorý je na Sečovskej ceste. Iba jedna vec existuje v Košickej kotline, že čo je dôležitá. To je iba jedno slovo. Saj. Keď si saj v Košickej kotline, tak je všetko saj. A keď nie si? Tak potom si nemiro. A ešte by som chcel vás pozvať 28. augusta, ak to do tejto video vyjde, tento rok, v nedeľu, na moju poslednú rozlúčkovú party, takže dúfam, že všetci prídete, vidíme sa tam v hojnom počte, dáme si hot dogy a budeme mať pekný čas. No, čau Saifa, chcel by som ti niečo povedať, môj kamarát Erik ti poslal video, live v Pali 1, ja viem, že si dal iba syn, to vôbec nevadí, ja ti to odpúšťam a sľubujem ti, že v NHL-ku ťa tak rozbijem aj vo FIFA, že nebudeš vedieť, jak sa voláš. A aby som toto povedal, stala sa taká vec, nakoľko ja odchádzam preč a som veľmi veľkorysý a plný lásky, dobrotivý človek, tak som spravil to, že môjmu kamarátovi Tomášovi Zajacovi som urobil to, že som ho nechal vyhrať v NHL-ku. Nie som taký, viete, keď odchádzate, nemôžete urobiť to, že budete zlí. Musíte dať také dary jedno s druhým, tak som mu to dal. Dnes sa presne uvidí, že kto je lepší v NHL-ku. Nekompromisne, pred celým národom. Tak rozbijem. A potom som ho ešte aj tetoval, takže určite to bude vo videu. Také kerky, uvidíte jeho vlastne, jeho brucho a tak. A... Nervózny som. Chyba! No poď. Vedel som. To je ináč nedalo. Je tam! Verím to, čo ako bol! Tomu sa hovorí, keď nevieš čo s pukom, vystrel. Brodor tak ho chytil a hodil si ho do brany normálne. Nie, tam som videl tú skulinku, jak sa hovorí. Takzvaná skulinka? A hej. No a teraz... Jo! Som povedal. Som presne povedal, že a teraz. On hovorí, že Brodor má bus 2000. Natoč. A normálne... Landeskog. Gabriel Landeskog. Mladý chlapec vyskúšal. Natoč, ešte natoč, jak to tam išlo. Medzi kruhy veľmi nebezpečné. Len tak. Mladý chlapec. Táto, čo sa tam... Aj! That'll keep this offense going. He's got it. Čo? Čo za tak bol? Tak toto. Tak bol pripravený puk, tak stal. No ja som skoro Skoro som dal Miro gól. No poďme na to. A teraz. Pretože, takže v riadnom hracom čase 2-2. Férové. Férový zápas. Yes! O piče! Jaký gól som dostal? Ukáž to! Slovensko? Kto vyhral? Ale pozri! Čo pozri? Tyčku som dal do prázdnej brány. Jaký angel, kámo? Nemyslíš vážne, pozri! Bum! Jaký gól, kámo? Vieš, ak si tam nakorčuloval? Chlapec teraz. Slovensko, tuto máme. Toto už nezmaže nikto. A dvere kedy prídeš opraviť? Nikto. Už sa k tomu vyjadril? Tak sa pozri. Pozri sa, aký gól som dostal, kámo. Krásny, kámo. Taký, že od tyčky, ale tak stal puk a brankár si lahol. Toto bolo všetko, čo sa stalo. No ideme tetovať. A potom možno ešte dáme jeden. Teraz len tak mi to dá vyžrať, že to piči. Máte sa vám pýtali čo? Dievčatá, konečne z neho robím chlapa. Lebo boli časy, však uvidíte fotku.
Tento nôž smeruje na vec, ktorá je na terase známa ako vitiligo a to o tom bude celá jedna séria, lebo... Treba stíhať, lebo...